Při čtvrtém jednání tady na Královském soudu očekávala celá slovenská veřejnost a hlavně babička s dcerou Ivanou odpověď na otázku. Stráví děti Vánoce doma? Toto přání totiž vůbec poprvé vyslovil soudce už 9. listopadu při prvním líčení. Včera právník babičky požadoval, aby všichni odjeli na Slovensko 24. prosince a ředitelka Centra pro mezinárodně právní ochranu dětí Cisárová dokonce už 21. Soudce ale nakonec řekl jasně, děti budou doma nejpozději 4.1. roku 2013. Také bolo súdne rozhodnutie. Najlepší dôkaz je, keď deti 4. januára uvidíte na Slovensku. Myslím si, že sme dosiahli veľmi veľký úspech, hlavne v tom, že Slovensko ako prvá krajina vstúpila do konania o deťoch. Chcela by som týmto spôsobom poďakovať ministrovi Lajčákovi a jeho intervenciám. Som viac menej spokojný, lebo som to očakával, že sa to bude dlhšie naťahovať ešte. Žiadne šampanské sa ale búchať nebude. Babka aj s Ivanou zo súdu odchádzali sklamané. Už 3. Vianoce stráví rodina oddelene. Vraj maximálne do 4. januára, teda žiadne Vianoce, hej? Výsledok dnešného súdu je ďalší sľub a sľuby a sľuby a sľuby. Nie, nechcú ich pustiť. Jednoducho z tejto krajiny sa deti nevydávajú a ľudia sa nevydávajú, skôr sa berú z iných krajín. Nebude to ani 4. január, zhodujú sa matka s dcérou. Angličania si aj tak niečo nájdu. Navyše pri vyjednávaní, kedy pôjdu chlapci domov, neurobili britské úrady ani jeden ústupok. Tvrdo požadovali, aby zostali v Anglicku čo najdlhšie. 9. už majú buknutý dávno Hyde Court Fosterovci a nikto tu nepovedal, že 30. už majú buknutý Supreme Court. To znamená, že potrebovali tento čas natiahnuť, aby zase sa súdili. To sa bude prelínať jeden súd cez druhý súd. Tu nejde o to, či bude súd, či bude zastavený, ako dopadne. Tu ide o to, že nemá kdo vydať deti. Už na dnešek měla babička domluvený kontakt s Martinkem a Samkem. Určitě pozitivní pro ní je, že po dlouhé době nebude mít za zády pracovníka sociálky, který ji neustále kontroluje a zapisuje, jak se k dětem chová. Zvyšok rodiny na Slovensku tak stráví tohtoročné sviatky bez pani Študencovej, bez Ivany a bez detí. Za štedrovečerný stôl si tak zasadne matka spolu s dcérou v opustenom dome na vidieku. Oni budú mať krásne Vianoce a ja tu budem sedieť v cudzom byte. Z Anglicka Martin Krpač a Darius Haraxin, televízia JOJ.